Au. Choď, ku tej druhú stranu paličky. Daj si. Daj si. Jaký je, že? Hruška krpatá. Provokátor, hen? No. Dávaj. Zas tam niečo. Keď neúspel tam, tak na druhú stranu ide. No keď ho chcem normálne nahrať, tak nezabúha, vieš, sa zohneš a hneď. Kimbo? Kimbo? No čo? Závadáš mi Miky. Sara pritom aj na ňo pozera. Tara? Tak, pešanda. Pritiahol. Ďaký skok. Neukáž, jak skáčeš ty. Na koleno, to operované. No.